Určite, tak nemali sme ten vstup do sezóny úplne ideálny a myslím si, že dneska aj po hernej stránke to vyzeralo o mnoho lepšie ako posledné zápasy a sme určite veľmi radi, že bereme 3 body. Teraz nás čaká veľmi ťažký zápas, takže so Slovanom tak budeme chcieť na to nadviazať určite a budeme chcieť pokračovať teraz vo víťaznej vlne. Tak krásne, obidva pravačka a lavačka a potom sme si fakt s chalmi už na lavičke hovorili, že kebyže sme v jeho koži, tak dostaneme loptu, už to len kopneme na bránu. Lebo aj minulé zápasy, najmä s tým Trenčínom, hlavne druhý polčas sme si vytvárali veľa šancí, veľa striel a nechcelo nám to tam padnúť. Dneska zase našťastie nám tam padalo, takže za to sme veľmi radi určite. Situácia, myslím, že Perišič to tam otáčal ako veľmi dobre. Osman to tam sklepol Žigovi a Žigo fantastickou prihrávkou ma našiel, môžeme povedať. Ale nie, tak som ako útočník proste na peťke si hľadal priestor a dúfal som, že či trafi bránu a odrazená, alebo náhodou takáto strela, jak sa mu podarila, nepodarila, trafila ma, takže za to som veľmi rád. Niekedy je lepšie takto, že proste musíte, už boli sme celý týždeň na to tak nastavení, aj keď vlastne minulý zápas nám bol odložený, čiže mali sme v podstate 2 týždne na prípravu a myslím si, že sme sa veľmi dobre na to pripravili a hovorím, proste bolo to taký super, že museli sme, takže sme radi, že sme to potvrdili aj takto, že sme radi, že fanúšikovia došli aj takom akože slušnom počte na to, ako sme mali fazónu posledné zápasy, takže za to sme veľmi radi. Samozrejme, tak aj tie pohárové zápasy vieme, že môžu byť hociak niekedy dopadnúť, netreba to podceniť určite, treba sa na to pripraviť ako na každý ďalší ligový zápas a ísť do toho proste naplno. Určite, ako to by bolo najlepšie teraz, ak nám to tam, dá sa povedať, tento zápas padalo, tak v tom pokračovať aj v tom pohárovom zápase.